pokoj a láska v každom z vás. Nech prebudí ducha Vianoc zas. Pevné vzťahy medzi nami vytvárajte s radosťou aj hrami. Ozdobiť stromček nech nie je žiadna veda. Šťastie a zdravie, to nám treba. Máme silu, o akej sa nám ani nezdá. Prežiari hlbšie než ktorákoľvek hviezda. Ži s odvahou a nemaj strach. Lásku máš v srdci. Skrýva sa v týchto Vianociach. Sviatky pokoja, radosti a viery. Želáme každému, čo v dobro a v lásku verí. Úsmev po celý rok. Do nového roka správny krok. Šťastné a veselé Vianoce.